Takže pripravili sme jednoduchý návod, ako pracovať s portfóliom. Čiže rozklikneme si portfólio. Tu si môžete nájsť tzv. Pomocnú stránku. Je na strane 2. Táto pomocná stránka slúži na to, aby ste si mohli pripraviť text, ktorý budete vkladať do jednotlivých modelov. Hej. Tu máme. Čiže tu máte predpripravený trošku kvalitnejší HTML editor. Čiže môžete si upraviť, čo potrebujete. Čiže upravíte si daný text tak, ako vám vyhovuje. Keď ho máte zeditovaný, prejdete do textového editora, skopírujete celý obsah, hej, a prejdete do daného modelu, ktorý chcete zeditovať. Čiže pre jednoduchosť Scrambler. Tu už sa vám zapol ten nový editor, ktorý vám rozdeľuje stránku tak, ako je rozdelená. Čiže máte to, čo je na boku a to, čo je naľavo. Slider vás nezaujíma, ten editujeme my. Čo sa týka záložiek pod sliderom, tak ich máte pekne rozdelené. Čiže pokiaľ idete editovať technické údaje, tak si len prekliknete. Pokiaľ video, tak video. Hej. Čiže prekliknite si na danú záložku a cez zelenú šípku, alebo teda zelenú ceruzku, zeditujete jej obsah. Čiže kliknete, otvorí sa vám ďalšie okno, kde si prekliknete do textového editora, označíte všetko, čo je v bunke a vložíte vami upravený text a dáte vložiť. Hej. Čiže tým ste zaktualizovali danú záložku. Hej. To isté platí o technických údajoch, čiže prv si ich pripravíte v pomocnej karte a potom cez ceruzku vložíte. Čiže takto by sa vám nemal v žiadnom prípade rozsypať ten predpripravený dizajn. Čiže v budúcne môžete cez jednoduché tlačítko plus pridať ďalší, hej, tu dáte názov tej danej záložky a potom cez tlačítko vložíte textový blok a následne vložíte text, ktorý potrebujete. Hej. Čiže takýmto spôsobom máte pod kontrolou dané záložky. Takisto ho môžete jednoduchým spôsobom odstrániť. Hej. Video, tam je to úplne jednoduché, tam len skopírujete odkaz. Hej. Čiže tu je to už úplne, myslím si, jednoduchým spôsobom. Čo sa týka farebných kombinácií, tak postupujete rovnako, len s tým rozdielom, že tu sa vám nemení ten spodok. Čiže keď si to rozkliknete, tak vlastne zmeníte len od motocykla doplnky, čiže len tento odkaz. Čiže tu dáte vlastne tie obrázky, ktoré budú patriť k danému modelu. Čiže všetko si prv pripravujete v tom pomocnom súbore, ktorý sme vám pripravili, pretože tu už oni sa tie dva editory bijú, čiže to sa nedá použiť. Čiže musíte vždycky vojsť do toho pomocného súboru, do tej pomocnej stránky a tu vlastne cez ten vizuálny editor, ktorý tu je klasický, tak zeditujete, prepnete do textového, označíte a skopírujete a vložíte potom už do daného modelu, kam potrebujete.